toto je najväčšia chyba, ktorú ľudia robia pri výbere realitného makléra. A ja ti ukážem, ako sa im môžeš vyhnúť. Na konci videa dostaneš konkrétny návod na overenie kvality makléra, ktorý ti zaberie len 30 sekúnd. Čo spraviť, keď si neviem vybrať, kto má predávať moju nehnuteľnosť? Keď si nevieme vybrať, je dobré zamerať sa na jednu podstatnú kľúčovú vec. Koľko maklér investuje do platenej reklamy na sociálnych sieťach? Je to merateľné a overíte si to za 30 sekúnd. Pripravil som pre vás samostatné video ako na to. Link nájdete dolu v popise. Naposledy za mňou prišiel klient a chcel predať dom v Ostrave. Mal odporúčených 2 maklérov a obidvaja si vypýtali po 5% províziu. Moja prvá reakcia bola, môže to byť buď priveľa a zároveň aj v poriadku. Záleží od toho, čo vám tí realitní makléri ponúkajú. Vysvetlil som klientovi úplne to isté, čo vám predtým v druhom videu a tak sme dali obidve mená do vyhľadávača. Čo myslíte? Na naše obrovské prekvapenie obaja nikdy neinzerovali na sociálnych sieťach. Pretože nafotiť dom na telefón alebo zrkadlovku a hodiť to na S-Reality obdoba nehnuteľnosti.sk a len čakať dokáže dnes už naozaj každý. To si viete urobiť aj vy sami. Zaplatiť za toto 5% je extrémne drahá realitná služba. Vysvetlil som klientovi, že okrem inzercie na S-Realitách môžu mať ešte maximálne databázu klientov, ktorá obsahuje ľudí, ktorí od nich nikdy nič nekúpili a jediné, čo pre neho môžu spraviť, je tú databázu obvolať alebo poslať mail. Oba spôsoby podľa mňa majú veľmi nízku šancu na úspech. A čo ďalej? Ponúkol som mu predsa moje služby pri predaji domu v Ostrave. Ak sa obávate, či budem schopný predávať nehnuteľnosť v inom regióne, tak nemajte žiadne obavy. Pripravil som pre vás krátke video, ktoré nájdete v popise, ako predávam v cudzom meste. Budete prekvapení, aké naozaj ľahké to vie byť. Nezabudnite na like a na odber.